Moje slzotvorné kanáliky celých 21 dní bežali na plné obrátky. Nebolo to však všetko, čo ma v mojej dovolenkovej destinácii poučilo, že nesmiem nikomu veriť, ba ani len tým najbližším. Milovala som kakauko. Z tej duše som ho... Pohode. Môžem? Milovala som kakauko. To nie. Nie vážne teraz, ako seriózne, halo. Kakauko je úplne najserióznejšia vec ever. A teď už vážne. Áno, milovala som kakauko. Z tej duše som ho milovala. Starka však bola múdra a informovaná žena a keď v rádiu povedali, že kakauko je škodlivé, okamžite naň uvalili embargo. Malá 5-ročná Bibka sa ale vysnívaného čokoládového nápoja za každým domáhala. Nezľakla sa starkyných strašidelných železných natáčok ani starkého remeňa a vytrvalo vrešťala krásnou dvojčiarkovou fistulou, až dokiaľ starému mužovi nedošla trpezlivosť, nezobral fľaštičku plnú mlieka a neobliekol ju do starej vojenskej hnedej ponožky. Fonožky.